Predstavujeme vám nový Quickie 5X, skladací vozík, ktorý posúva hranice ľahkosti a ovládateľnosti. Je vyrobený z vysokopevnostného hliníka série 7000 pre maximálnu odolnosť a nízku hmotnosť. Vďaka inovatívnej technológii FreeFold ušetríte viac ako 40 % energie pri každom skladaní. Ergonomický dizajn a jednoduchá manipulácia pre každodenné pohodlie. Integrované LED osvetlenie pre bezpečnosť a štýl. Quickie 5X vám prináša Letmo. Pod videom nájdete všetky kontakty na našu spoločnosť.